Takže. Prečo vyzerám jak elektrovizard? Fakt. Budem vyzerať celý čas ako elektrovizard. Neviem, či ho chcem držať celý čas, alebo či budem hovoriť takto. Neviem, že čo je lepšie. Lebo keď budem mať takto, tak by ten zvuk mal byť kvalitnejší, alebo ho môžem mať v tomto pohári, ako som ho mal doteraz vždy. A to by bolo divné. Takže zdravím. Už sa nebudem ani zdraviť tým svojim klasickým pohľadom, pozdravom. Lebo zbytočne. Už to nerobím kvôli tomu channelu, už to robím iba kvôli sebe. Sa potrebujem vykecať s niekým sám so sebou, hej. Pozerám sa dosť tam, kde sa pozerám teraz, lebo sa pozerám na monitor. Lebo neviem, jak to vyzerá reálne. Ten setup som nemal zapnutý. Kedy sme robili naposledy video? Fakt. Kedy som robil naposledy podcast? To si fakt musím pozrieť teraz. Jak sa dostanem sem? Mám už celý Mac setup. Som si ho prepojil na monitor. Lebo už mám samozrejme ten dongle na HDMI, lebo keď máš Mac, musíš mať samé dongly na všetko, čo potrebuješ robiť. Ale aj mi to neučí ten ventilátor z toho PCčka, takže je to oveľa lepšie pre moje uši potom, keď to editujem a pre vás, keď to počúvate. Pre tých 3 ľudí, čo to reálne počúvajú, ale poďme sa pozrieť. Takže, ako sa tu pozerám? Tak posledné video sme mali 30. augusta a rozprával som o tom, že ako som strávil prázdniny. Čiže, čo, také 4 mesiace za pár dní. Takže ako, ale je mi to jedno úprimne. Ako, mal som chuť spraviť video a o tom to reálne je. Že proste mal som chuť. Tak kvôli tomu ho robím. Čiže tak, a mám v pláne sa proste pozrieť na to, že aký bol rok, čo všetko sa stalo, ak si na to spomeniem, pretože si pravdepodobne nespomeniem. Ale hej, a proste si to tak pekne krásne sádnem, vyložím nohy a proste budem chillovať sám so sebou. Lebo to robia normálni ľudia. Ja neviem, jak si mám dať tie vlasy. Ja som si ich reálne sprchoval asi tak, že hodinu dozadu. Lebo už boli strašne mastné. Nie, no dobre, to je jedno. Budem kecať, potom keď to budem editovať, ma z toho jebne, ale to nevadí. Takže bol to ťažký rok. Bol to veľmi ťažký rok, lebo sa stalo veľa vecí, ktoré ma vyťahli z mojej komfortnej zóny, by sa to možno dalo povedať. Ako, nebolo to príjemné, ale ak by som sa mal pozrieť, tak všeobecne na celý ten rok, že čo všetko sa stalo a čo mi to dalo do života a tak musím povedať, že to bol asi zatiaľ fakt najlepší rok. Ja viem, že niečo podobné som povedal aj v tom videu, čo som robil minulý rok, na konci roka 2022, že proste aj keď bol na hovno, tak to bol zatiaľ najlepší rok a aj tento rok to tak je, lebo spoznal som kopec nových ľudí, fakt mal som neskutočne veľa skvelých zážitkov, ktorými som si prešiel a fakt to bolo skvelé. Ako jasné, že boli nejaké chvíle, kedy som sa necítil dobre, ale fakt aj napriek tým chvíľam, aj napriek tým ťažkým veciam, ktoré sa mi stali cez celý rok, tak to bol zatiaľ fakt najlepší rok, aký kedy bol. To je vlastne, keď máš vždy nový iPhone každý rok a vždy ti povedia, že toto je najlepší iPhone we've ever made. A ja som taký, že každý rok na konci roka poviem, že toto je najlepší rok, aký som mal. Hej, ale je to tak. Ja to fakt myslím úprimne. Je to najlepší rok, aký som mal. A neviem ani kde mám začať, lebo ja už si pomaly nepamätám, čo sa stalo na začiatku roka. Ale zmenil som trošku lifestyle, snažil som sa
sa byť trošku väčší extrovert. Vyšlo mi to, aj mi to nevyšlo, ako mne vyhovuje tá komfortná zóna, ktorú mám. Vyhovuje mi to a oveľa radšej sa budem baviť s nejakou ušou skupinou ľudí, než aby som mal mať 300 kamarátov. Fakt som spokojnejší a mám sa radšej proste, keď som obkolesený menším počtom ľudí, ktorým všetkým dôverujem 100%, mám ich rád a niečo pre mňa znamenajú. To má pre mňa oveľa väčšiu hodnotu než kvantita tých kamarátov. Takže quality over quantity určite. Čo ďalej? Zmenil som hairstyle od minula. Akože stále to je messy as fuck. Hej. Neviem, jak si to mám dávať. Stále neviem. Ale je to trošku iný strih, než ten, čo som mal predtým. Čiže to sa zmenilo. Začal som ako pre tých, čo ma sledujú na Instagrame, to nie je novinka, ale začal som ako že dosť fotiť na film. Ako je to taká moja passion, takisto jak editovanie videí a natáčanie videí, to čo robím teraz, tak takisto je aj natáčanie, teda fotenie pomocou toho filmu 35 mm a fakt ma to baví. Fakt je to skvelé, má to taký osobnejší pocit, než keď proste cvakáš telefónom 20 fotiek. Keď fotíš tým filmom a musíš si rozmyslieť, aké nastavenie dáš na tej kamere, aby tá fotka vyzerala čo najlepšie, musíš si rozmyslieť 4-krát, že či tento shot je fakt dobrý shot, lebo v podstate na každom filme máš 35 fotiek a ako náhle dofotíš ten film, tak proste máš smolu. Leda, že by si mal ďalší film, čiže som väčšinou mal, ale aj tak proste jakmile tých 35 fotiek, koľko stojí film teraz, 18 €, tak to je dosť, vieš, tak si rozmyslíš, že čo na ten film fotíš a nefotíš hociakú proste hlúposť, na to mám telefón. No a bolo to skvelé, boli sme nedávno v Prahe, kde som fotil strašne veľa vecí na ten film a tie fotky, aspoň podľa mňa, neviem, ostatní ľudia sa nejak k tomu neozývali, ale aspoň podľa mňa tie fotky vyzerali strašne dobre. Čiže ako neskutočne som s tým spokojný a ďalšie také hobby, ktorým celkom otravujem ľudí v mojom okolí a určite aj tých, čo proste musia preskakovať tými storkami na Instagrame, ale tiež okolo toho istého času, možno v novembri ešte minulý rok, ale hlavne teraz, tento rok to začalo tak akože rozkvetať sú moje LPčka. Akože môžete si všimnúť, že mám tam record player s platňami a to je niečo podobné ako tetovania. Proste kúpiš si prvú platňu, pustíš si tú prvú platňu a potom nevieš prestať. A fakt to tak je. Ja mám toľko platní, ktoré si chcem stále kúpiť. Tu mám zatiaľ tú kolekciu, tu. To sú všetky moje platne, ktoré mám, je ich tam asi 40. Hej. Ale pozor, ja zbieram iba ako také, že fakt dobré platne. Nekupujem si každú platňu, čo ma napadne. Len občas. takže hej, ako tie platne sú moja strašná záľuba. Takisto ako s tým filmom, má to proste taký osobnejší pocit k tomu počúvaniu tej hudby, že keď proste si musíš vyčistiť tú platňu predtým, než si ju pustíš, musíš ju zbaviť statiky, dáš tam tú ihlu na to, proste pustíš si to a ten mechanický pocit toho všetkého je strašne skvelý a neskutočne dobrý mood to vie nahodiť, keď si tu proste zapnem oranžové svetlo, ako také teplé svetlo, trošku si ho znížim, ľahnem si na posteľ a pustím si nejakú platňu a iba takto proste oddychujem a relaxujem pri tom. To je ten najlepší pocit, aký môže byť. Fakt, ako úžasné to je. No, čiže tak, ako veľakrát som už ukazoval tú izbu, ale v podstate za ten rok, ja som si začiatkom roka začal trošku prerábať izbu,
Povyhadzoval som z nej všetky také tie čačky, mačky, dal som si tam tú telku, lebo chcel som si spraviť taký kútik, v ktorom si budem môcť oddychnúť, hej, po škole, hlavne po internáte, lebo internát je strašne, akože, aspoň pre mňa, ako introverta, strašne psychicky náročný, hej, keď musíš byť s ľuďmi tak dlho na mieste, ktoré nie je tvoj domov, tak to je celkom ako náročné. Pomáha tomu to, že som tam s mojim dobrým kamarátom momentálne, čiže to pomáha, ale stále som nie doma, čiže nie je to ideálne. Musím si zatvoriť okno, lebo je horúco, že neskutočne. Dúfam, že teraz začnú brechať všetky psy, niekto začne rezať drevo a tak, lebo som si otvoril okno. Snad nie. Akože je 26. decembra, takže snad ľuďom ešte nedrbe. Nemuselo by. Čiže tak. Takže platne, film. Izba sa mi trošku zmenila. Je to taký proste chill kutík pre mňa, že keď prídem v piatok domov z internátu, tak si môžem ľahnúť a môžem proste vypnúť hlavu. To je proste taký môj sanctuary. Zase použijem anglické výrazy a pravdepodobne ich budem používať ešte veľakrát cez toto video, ale niektoré veci buď viem iba po anglicky ten výraz, alebo sa proste dajú lepšie vyjadriť po anglicky a je mi to jedno, čo si o mne myslíte. No to bol tak začiatok roka, no ešte. No potom bolo leto, I guess. Tam som robil celé leto v Lidli, o tom je celý ten podcast predošlý, takže ak to niekoho zaujíma, že aké príhody som tam mal a akože, ako som prežil celé leto, tak si to môžete pozrieť, I guess. No a to bola zaujímavá experience, dalo mi to veľa do života, hlavne čo sa týka pochopenia pre tých zamestnancov, asi by som to tak vedel nazvať, pre tých, čo robia v takejto práci, a určite mi to dalo väčšiu motiváciu sa učiť, aj keď som sa neučil ešte tak poriadne a to maturujem, k tomu sa dostaneme ešte. Ale hej, mám väčšie pochopenie a aj viem, aké je to náročné pracovať ľuďmi teraz, čo som si to odpracoval, čiže som rád, že som tam bol robiť, dalo mi to určite niečo. No a potom bol september, október, november a december a to bol strašný chaos, lebo začala škola a všetky tie veci a ja úprimne som sa zabudol učiť. Fakt, ja som sa snažil, ale nevedel som sa proste poriadne sústrediť na to učivo. Niekedy som sa vedel naučiť 4 až 4 za proste 10 minút a teraz mi to trvá 2 hodiny a na druhý deň neviem ani, čo som čítal. Neviem, prečo to je tak, proste som asi z toho vypadol, alebo ja neviem, ale určite na to musím znova zapracovať, lebo prichádzajú maturity o 2 mesiace a úprimne neviem, ako to zvládnem, čiže tak, plus ma ešte čaká stredná odborná činnosť, to je proste taký projekt, ktorý budem musieť robiť, aby som nerobil praktickú skúšku z maturity a s tým som ešte nezačal, je toho dosť veľa, čo budem musieť stihnúť teraz za tie 2 mesiace, ale tak snáď keď sa na to vrhnem nejak, tak to stihnem. No, čiže to, potom mali sme Stužkovú koncom októbra sme mali Stužkovú a to bolo celkom v pohode, akože neužil som si to nejak extra, ale bolo to fajn, ako bolo to úplne v pohode, ako nemôžem povedať, že nejako úžasne vychádzam s mojou triedou, lebo to by som klamal, ako sú nejakí ľudia, s ktorými občas prehodím slovo alebo 3, ale tam to nejak končí úprimne. Skôr viac si rozumiem s kamarátmi z druhých tried alebo z internátu. Tam sme sa tak našli a som za to neskutočne vďačný, lebo sú to fakt úžasní ľudia, čiže hej. A potom hneď po Stužkovej, fakt, že to ráno po Stužkovej sme hneď cestovali do Prahy na 5 dní a to bolo tiež skvelé, akože ja som Prahu miloval už predtým, ale tých 5 dní, čo sme tam strávili, bolo fakt tak skvelých, že som fakt normálne rozhodnutý, že tam chcem ísť študovať za každú cenu. Aj keby ma prvý rok neprijali, tak tam budem robiť celý rok, aby potom som dal ďalšie primáčky na ďalší rok. Čiže fakt sa mi to tam páči. Aj
aj napriek tomu, čo sa tam stalo teraz pred Vianocami, to akože ma dosť mrzí, hej, lebo som myslel, že tá realita existuje iba na druhej strane oceánu, ale tak očividne sa to stáva celkom viac populárnym aj tu, čož akože ma fakt mrzí, lebo úprimne som sa tu cítil celkom bezpečne a už tomu tak veľmi nie je. Čiže to je trošku smutné, to akože som z toho veľmi sklamaný. Nechcem o tom veľmi hovoriť, lebo je to veľmi citlivá téma, nechcem tomu dávať pozornosť veľmi, lebo by sa ani nemalo, čiže nechám to tak, ale aj napriek tomu si myslím, že Praha je úžasné mesto a fakt tam chcem byť. Páči sa mi to tam a tak. A možno potom, keď budem mať tak, ja neviem, 30 a budem už finančne zabezpečený, tu sú moje sny teraz, hej. Budem finančne zabezpečený, tak pôjdem niekde do Talianska chillovať na nejakú countryside, hej, do nejakej kamennej vily s bazénom, vieš, tak úplne mimo civilizácie a tam budem len čítať knihy, chillovať a tak a piť vínko. To je moja ideálna budúcnosť a cestovať. Hej, a potom sa pozriem tak za 10 rokov, že či percento z toho sa splnilo. Pravdepodobne nie, ale dúfam, že hej. Dúfam, že hej, je to taký môj sen. Cestovať v tých mojich late 20s a potom si proste niekde chillovať. Niekde v Taliansku. Vo Francúzsku ani veľmi nie. Mám rád ten vibe skôr Talianska než Francúzska. Čiže to je môj sen. Už som začal aj prehodnocovať môj stance na deti po tých všetkých udalostiach, čo sa stali v tomto roku, lebo ja som bol vždy taký, že by som možno aj mal deti. Akože vždy som chcel mať asi deti, ale momentálne už ani nie, že by som ich nechcel mať, ale si myslím, že by som im nespravil toto, vieš, že by som ich priniesol do takéhoto sveta, lebo to fakt ide všetko do rytí. Mne samému je tomu zlé a si myslím, že neurobil by som ďalšiemu človeku to, že by som ho tu priniesol do tohto. Čiže fakt úprimne začínam zvažovať, že taká téma. Neviem, jak ma to napadlo. Ma to napadlo, lebo som myslel na Taliansko a s Talianskom mám taký ten pocit, že proste tam už sa usadím a tak. Čiže asi kvôli tomu ma to napadlo. Čiže tak a uvidím, no. Mama nie je spokojná s tým, že chcem ísť do Prahy, lebo ona podľa mňa by najradšej bola, keby som niekde tu blízko. Hej, ale ona sa totiž to bojí, že pôjdem do Prahy, že si tam niekoho nájdem a už tam ostanem. A ja sa ju vždy snažím presviečať, že to tak nebude, ale buďme si k sebe úprimní, pravdepodobne to tak bude, hej, takže nie, že pravdepodobne bude to tak, takže hej. Čiže hej, mami, dúfam, že to nepozeráš, lebo nájdem si niekoho v Prahe a ostanem tam, mal asi pravdu, ale nemôžem ti povedať, že máš pravdu, lebo ma tam nepustíš. Čiže tak. Takže tak, no. Čo ja viem. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Nechám všetkému otvorené dvere, lebo nechcem si nič plánovať, chcem, aby to všetko bolo také spontánne, že keď ma niečo napadne a si myslím, že ma to bude robiť šťastným, tak proste pôjdem do toho. Zbytočne si budem plánovať život dopredu, keď proste sa môže stať čokoľvek a nemusím to byť ani zajtra. Čiže hej, nevadí. Tu som zašiel trošku hlboko, ale o tom to je, nie? Chcem sa napiť už. Čiže to bol taký trošku talk o budúcnosti, I guess. Nedával som si ešte primačky na žiadnu školu, lebo aspoň čo som počul, väčšina škôl má, aspoň tých technických, umelecké majú doteraz, niekedy mali do konca novembra, ale väčšina takých tých normálnych škôl má do začiatku marca, do konca februára, čiže sa na to spolieham väčšinou, že všetky tie školy, na ktoré budem chcieť ísť, tak budú mať do konca februára príjmačky, alebo teda, no, že no to je jedno. Proste neviem, ako dám maturitu inak. Neviem.
Vážne neviem. Lebo ako som vravel, ja som sa zabudol učiť. Ako rád čítam knihy a tak, ale to musia byť knihy, ktoré mňa bavia. A taká slovenčina napríklad, nie že by ma nebavila, ale nebaví ma. Ja proste budem úprimný, slovenčina ma fakt nebaví. Kebyže sa máme učiť o dielach, ešte dobre, diela ma bavia, baví ma ešte rozbor tých diel, lebo akože ja mám rád literatúru, mám rád filmy, mám rád seriály, mám proste rád všeobecne literatúru a tak. Ale čo sa týka proste tých gramatických vecí v slovenčine, to ma vôbec nebaví. Vôbec. Vôbec. Minule som počul slovo syntagma, tak som iba tak pozeral, že čo prosím. Proste mňa tá teória tej slovenčiny, tej gramatiky a toho syntaxu absolútne nebaví. Fakt, to sa bude musieť navýfliť, lebo to je hovadina podľa mňa. Takže tak, no. Keď už sme pri tej slovenčine, reálne jednoduchšie mi príde, že angličtinu spraviť ako maturitu z angličtiny z B2 ako proste slovenskú maturitu. To asi kvôli tomu, že tam hlavne podľa mňa nebudú tak tryhardiť tú gramatiku a tak všetko. Ako budú, ale nebudú tam také detaily. Čiže v tom si myslím, že reálne z angličtiny že z angličtiny by som to reálne mohol dať lepšie ako zo slovenčiny, dúfam v to. Reálne teraz som začal písať aj také básne, lebo neviem, mal som tento rok toľko traumatických zážitkov ako psychických, že som z toho začal normálne písať také poets. Hej, a píšem ich v angličtine. Ani nie v slovenčine, lebo neviem, mne príde, že sa v tej angličtine viem oveľa lepšie vyjadriť, oveľa proste lepšie viem vyjadriť to, čo sa snažím povedať, alebo čo mám v hlave, než aby som to robil v slovenčine. Čiže napríklad aj to všetko píšem v angličtine, čiže neviem, mne tá angličtina fakt príde oveľa ľahšia. Hej, píšem básne. Neviem ani prečo. Asi som potreboval proste nejaký escape z tých všetkých myšlienok, čo som mal v hlave. Potreboval som sa nejako proste vyjadriť a keď som nemal ako, tak ma asi napadli len tie slova. Akože pokračujem v tom doteraz, lebo ak mám byť úprimný, ma to baví. Baví ma to písať, ale ako aj robím to takým formátom knihy, aj to tak formatujem, ale neplánujem to nikde vydávať, lebo je tam strašne veľa vecí. No proste minimálne, keby niekto s kamarátov si to prečítal, tak by si vedel pospájať niektoré moje obdobia s niektorými básňami a potom by si aj vedel priradiť jednotlivých ľudí k tomu. A to nechcem, lebo sú tam niektoré básne, ktoré sú dosť osobné a sú veľmi špecifické v niektorých detailoch a nechcem, aby si tá daná osoba alebo osoby potom k sebe spájali, čiže radšej nie. Ale hej, akože uvidím, že jak dlho ma to ešte bude baviť, ale momentálne ma to baví, čiže v tom pokračujem. Možno to potom budem môcť niekde prihodiť k nejakému pohovoru do práce, že aha, som dobrý v angličtine asi. Takže asi na to sa môžem spoliehať, ale inak to nemá asi žiadny význam nejaký. Nemá to žiadnu hodnotu takú veľmi veľkú, čiže... No a potom sme sa stratili od tej Prahy, sa mi zdá. Od tej Prahy november ubehol strašne rýchlo, ani neviem ako, úprimne. A to isté december. Fakt, začínal som december a som bol taký, že ešte celý mesiac dokedy proste budú Vianoce a ono to proste zbehlo tak. Fakt, normálne som si nevšimol, že ako to prešlo rýchlo a už aj je po Vianociach, čo tiež nechápem ako, ale už je po Vianociach. Za pár dní je Silvester, čiže hej, ako
celkom zaujímavé to je, no, že ako rýchlo to ide a vraj to pôjde čím ďalej tým rýchlejšie, čím sme starší a to ma trošku desí, lebo už teraz to podľa mňa ide celkom rýchlo. Čiže uvidíme. Ale tak hej, no čiže ubehli tie 2 mesiace strašne rýchlo, teraz boli Vianoce, ktoré prvýkrát asi po 6 rokoch alebo koľkých bol sneh na Vianoce, normálne som bol prekvapený, že wow, sneh, ktorý sa hneď potom na ďalšie neroztopil, ale no tak to už je jedno. On už sa vlastne topil aj v ten deň tých Vianoc, ale bola stále snehová prikryvka, čiže som bol happy. Ale okrem toho fakt nebolo nič na tom dni, až na tú možno večeru, alebo na tie darčeky, čo by mi hovorilo, že fú, Vianoce. Fakt, to bol nové bežný útorok pre mňa. Akože ja viem, že to bola nedeľa, ale mal som taký pocit, ako keby to bol proste, ja neviem, každý iný útorok v týždni za posledné 3 mesiace. Vôbec to pre mňa neevokovalo to, že sú to Vianoce vôbec ten deň. Neviem prečo, či už kvôli tomu, že som možno z toho dospel, alebo ja neviem. Neviem prečo, ale vôbec tie Vianoce tento rok nevyzerali ako Vianoce. To sa snažím povedať. A teraz len nič nerobím celý čas po štedrom dni a až na Silvestra máme program. Takí blízki kamaráti. Prídeme sem ku mne a budeme mať nejakú tú oslavu a tak. Čiže na to sa teším aspoň. Mám na čo sa tešiť. Takže tak. To bude fajn. Aspoň si oddychnem a tak. Čiže cool. No a budúci rok, ako vravím, 2 mesiace a budeme potom maturovať, čož je strašne blízko, ale tak nejak to zvládnem. Zvládol som všetko, čo ma postihlo doteraz. Tak snad to zvládnem aj naďalej. Uvidíme. No a potom neviem čo. Ja neviem, čo chcem robiť v živote. Neviem ani, čo ma robí šťastným. Neviem. Ale bol som párkrát tento rok blízko k tomu, aby som bol fakt šťastný. Ale nepodarilo sa nakoniec, bohužiaľ. Nikdy, čiže nemôžem povedať, že som tento rok bol, že fakt šťastný. Boli také chvíle, kedy že som bol taký, že OK, to je fajn, že mám sa dobre. Musím si vyfúkať nos. Čiže boli také chvíle, kedy som sa mal fakt dobre, ale nikdy to nebolo také, že wow, že ja som fakt šťastný. Hovorím, párkrát som bol blízko, ale nikdy to nakoniec nevyšlo, čiže asi budúci rok snáď už chcem byť happy konečne v živote a snáď ten budúci rok to proste dosiahnem. Hej, ešte som zabudol povedať, mám tetko. Nebudem ho to asi ukazovať, ale proste bol taký meme na TikToku, kde bol proste taký ten zlatý žralok, akože zlatý, že cute, tak to myslím. A bolo pri ňom napísané, že šar. A ja som strašne dlho rozmýšľal, že čo si chcem dať vytetovať, lebo dlho som si chcel niečo dať. A potom som bol taký, že viete čo, je mi to jedno. Proste dám si toho šara a hotovo. A dal som si. A mám ho na pravom stehne. A som šťastný. A idem si dať ďalšie tetka, lebo to je tiež taká závislosť, že keď si dáš jedno, tak potom nevieš prestať. A dávam si ďalšie. Neviem ešte kedy, možno koncom januára, začiatkom februára si nejaké dám. Uvidím. Ale určite plánujem si dať nejaké ďalšie. Mám aj teraz konečne peniaze po Vianociach, takže môžem. Ešte neviem úplne čo, ale tak uvidíme. Ale minimálne čo mám v pláne si dať na ľavú ruku, nejaké to také abstraktné čiary, alebo také niečo. Niečo som si chcel dať pod hrudník, že ako na pravú alebo na ľavú stranu. Niečo také väčšie, možno nejaký nápis, neviem, nie som si istý. A chcel som si aj pravú ruku nejako dať, že si tam dám nejaké hviezdy, ale
uvidím ešte, lebo neviem, či by sa to tam konkrétne hodilo na to miesto, čiže možno to ešte prehodnotím. Uvidím. Nie som si istý, ale hej, mám tetko. Proste som sa na to prehovoril a baví ma to. A robí ma to šťastným a to je hlavné. Reálne, to je moje moto posledný pol rok a ostane to mojim motom, že proste budem robiť to, čo ma robí šťastným a všetky negatívne veci budem proste vyjadzovať von oknom. Čiže spravilo ma to tetko šťastným? Hej. Čiže som spokojný a dám si ďalšie, lebo ma to spraví zase šťastným. Čiže podľa mňa o tom je aj život. Nie je o tom, aby sme proste zarobili čo najviac peňazí, nie je o tom, aby sme proste neviem čo. Nie je o tom, aby sme sa nejako zaobstarali vecami, ktoré nemajú proste žiadny zmysel. Podľa mňa reálne zmysel života, nad týmto som rozmýšľal strašne dlho, lebo viete povedať, že proste zmysel života je mať deti a reprodukcia a tak. A áno, možno je to zmysel života v takomto zmysle, ale čo je pre teba ako pre človeka zmysel života, je druhá otázka a pre mňa je to proste byť šťastný. A tým sa riadím. Chcem byť proste šťastný v živote a budem robiť čokoľvek preto, aby som bol happy. A ak tetka sú to, čo ma robí šťastným, tak si ich dám aj 10, aj 30, aj 100 a aj kľudne na čelo. Ak z toho budem happy, tak si dám. Čiže to je taká aj moja rada na nový rok pre vás. Robte to, čo vás robí šťastnými, lebo možno aj nejaké dievčatá to pozerajú, pochybujem. Robte to, čo vás robí šťastnými a keď neviete čo, tak skúste hľadať, skúste skúšať a ak si myslíte, že z niečoho ide negatívna energia alebo z niekoho, tak ich proste pošlite do riti alebo to vyhoďte von oknom. Ja viem, normálne motivational speak zniem jak ten klasický motivačný Instagramový post, ale vážne, fakt proste robte to, čo vás robí šťastnými a aj keď to je proti sociálnej norme, aj keď to proste je všeobecne zaužívané, že to je proste na hovno, keď ťa to robí šťastným, tak to rob. Fakt nerieš. Nikto to riešiť nebude. Nikto sa na teba nebude pozerať, že inak to ja hovorím, ale sám mám problém s tým, že strašne myslím na to, že čo si o mne ostatní ľudia myslia, takže neberte ma doslovne, lebo ja hovorím jedno a robím druhé. Ako snažím sa byť happy, ale vždy rozmýšľam nad tým, že čo si o mne myslia ostatní ľudia. Niekedy niečo aj nespravím len kvôli tomu, že čo keby sa na mňa random človek, ktorého už nikdy v živote nestretnem, nahneval, alebo čo by si o mne pomyslela teta, ja neviem, niekde v Bratislave, kde v živote nebudem, keď chápeš, proste hlúposti. Ja strašne overthinkujem, s tým mám problém. Že proste ja viem overthinkovať strašne všetko. Fakt, že aj každú hlúposť. Ja sa snažím s tým prestať, ale to proste nejde, to je proste tu v tej hlave a ono to nejde preč. Čiže sa s tým budem musieť nejako naučiť žiť. Ale ako občas je to fajn. Občas je to fajn, lebo viem si niektoré scenáre predstaviť v hlave dopredu a potom nie som sklamaný, keď sa to tak naozaj stane. Lebo som si to nejako premietol v hlave predtým, že je to jedna z možností a tým pádom som nebol taký prekvapený. Čiže hej, na jednu stranu to je fajn a na druhú stranu mi to robí také životné problémy, že fú. Takže hej, nie je jednoduché byť overthinkerom, ale nejako sa s tým snažím žiť. Neviem, už podľa mňa rentím fakt o všetkom, prechádzam témy strašne rýchlo a neviem poriadne, o čom už hovorím. Čiže aby som to tu ukončil, si myslím, že to stačí až ja neviem, akože keď to tu fakt niekto dopozeral až do konca, tak ja neviem, ste super. Lebo ja toto robím iba tak proste pre moju radosť, baví ma to natáčať, baví ma to strihať, občas proste na to dostanem chuť a ak to niekoho fakt baví počúvať, alebo si to len tak pustí, akože fakt ďakujem.
lebo mi to robí radosť. Takže uvidíme sa pri nejakom ďalšom podcaste, alebo ja neviem pričom reálne. A hej, ešte raz ďakujem, majte sa, mám vás všetkých rád a bye. Tak joj, do piči.